pekne všetci. Ďakujeme. Majte sa. Čaute, Igorko. Čau. Serus, serus, Farky, serus. Čau. Alenka, čau. No, ahoj. Dúfam, že príde na mail niečo, že to neodfláknu. Určite, určite. No. Čau. Janka. Ahoj, ty už nežiješ, prečo? Ja ešte nejdem. Ja ešte uvidím. Ja som tu, takže... Ja ešte nejdem, lebo ja ešte musím čakať chvíľku. Áno, dobre. Aby mi víno vypršalo. Dobre, pozrite pásy. Oka, potučaky. Yeah.